Jeho ľúbezné oči, žiarivú tvár. Budem počuť jeho zvučný hlas, čo v mojom srdci rozoznie 1000 zvončekov. Daj mi znamenie, či o ňom môžem aspoň snívať. Ako ma pohľadí, pozrie sa mi do očí. Tu si, princezná. Ja, áno. Leo, čo tu... Dobre, že si prišiel. Pôjdeš so mnou k prameňu. Potrebujem pomoc. Rád, drahá Iris. Ale musíš ísť do paláca. Poslal ma za tebou tvoj otec. Odkáž mu, že sa starám o našich poddaných. Je to jazerný kráľ a chce, aby si sa ineď vrátila. Ani mi nenapadne. Presne viem, čo chystá. Každoročné stretnutie vodných šľachticov. Chodievaš na ne roky. Prečo zrazu nechceš? Leo, čo si ich nevidel? Neprišli sami. Doviedli aj svojich synov. Ty myslíš, že tvoj otec... Presne. Chce, aby som si z nich vybrala ženicha. Ale myslí to dobré. Každý z nás potrebuje spriaznenú dušu na celý život. Ale ja si tú svoju dušu nájdem sama. Svet je oveľa krajší a väčší tu von ako v paláci pod hladinou vody. Nemal by tu niekde tiecť potok? Tu je neborák. Konečne vidím, čo sa s ním stalo. Na prameň padol z brala balvan. Ukáž, spolu ho odvalíme. Raz, dva, tri. A je to. Pstruhy budú mať dostatok vody a rastliny budú môcť rásť. Pozor! Som celá od blata. Hotová princezná blatovláska. Aha. Takáto naozaj nemôžem ísť na stretnutie. Musia si poradiť bez mňa. Ale aspoň sme oslobodili potok. Dole v dedine si ľudia môžu nabrať vodu. Ľudia? Nevedel som, že si to robila kvôli nim. Vieš, ako som to myslela? Voda je náš živel, ale aj ľudia ju potrebujú. Bez nej by sa ich život skončil. Iris, nie som si istý, či si to tí ľudia zaslúžia. Vieš, ako sa správajú k prírode a k vode. My sa im vyhýbame, takže to len tuším. Hlavne z toho, čo vidím. Iris, sama predsa vieš, že to je pravda. Ľudia ničia... Počúvaj ma predsa. Veď áno, ale pozri. Ide sem. Ale kto? Princ Cornel. Rýchlo, sprav sa neviditeľnou, lebo ťa zbadá. Zľakne sa ťa si celá od blata. Počkaj chvíľku, som zvedavá, kam dnes ide. Môžeš ho sledovať aj neviditeľná. Poznáš pravidlá. Chceš ohroziť celú vodnú ríšu? No dobré. Si strašne otravný. Ak by som zobral do úvahy veľkosť rokliny, prietok... nie, to nestačí. Čo to robí? Neviem. Zapisuje si do notesa, kráča. Chodieva sem pravidelne? Skoro každý deň. Počkaj, veď ty tiež. No, neviem. Už tomu rozumiem. Tým tvojim rečiam o ľuďoch. Tebe ide o Cornela. Chcem spoznať svet ľudí. Ale najradšej by si spoznala princa Cornela. No a? Keď ide po lese, naozaj sa naň pozerá. Zaujíma sa o svet, neukrýva sa v jazere a nemizne, keď sa čosi myhne okolo. Robíme to kvôli ochrane. Presne pred takými ako on. Jasné. Potreboval by som lepšie mechanizmy. Kľúčový je múr. Dokedy chceš sledovať to jeho čudné potulovanie a mrmlanie? Už poď. Počúvaj, Leo. Ak ma môj otec chce tak veľmi vydať, nech. Ale vydám sa len za princa Cornela. Môžeš mu to odkázať. Naozaj? Pochybuješ o slovách svojej princeznej? Nevedel som, že si taká detinská. Alebo zaľúbená? Môžeš si zo mňa uťahovať, koľko chceš. Myslím to vážne. Len aby si neoľutovala. Je to len človek. Už sa konečne upokoj, drahá. A ako keď ide o nášho syna? Nič sa mu predsa nestalo. Je len sám sebou, vždy bol taký. Od malička. Áno,
A teba netrápi, že už aj sluhovia si ťukajú na čelo, keď prejde okolo, mrmle si popod nos nezmyslí a má hlavu v oblakoch? Nie všetci králi musia jazdiť na koňoch, byť sa v turnajoch a zabíjať drakov. Veď by celkom stačilo, keby venoval pozornosť stolovaniu, dobrým spôsobom a výučbe kráľovania. Pamätám si, keď si sa sťažovala na nedostatok výučby. Zohnali sme mu učenca. A ten ako by mu počaroval s pozorovaním nočnej oblohy. A pritom si zlomil nohu, lebo pozeral na hviezdy a niekam kráča. Berieš to na ľahkú váhu. Práve naopak. Snažím sa nájsť niečo pozitívne v tvojej večnej nespokojnosti. Má aj dobré stránky, na to nezabúdaj. To áno. Má šľachetné srdce. Ale nozvečne v knihách, nákresoch a plánoch. A nohy v gumákoch. Prestaň robiť žarty. Veď dobre vieš, čo ma trápi. Potrebuje najmä porozumenie. Možno aj čas, aby zistil, čo vlastne chce. Musíme mu pomôcť, kráľ môj. A na to je len jeden spôsob. Nájsť ženu, na ktorú by sa mohol spoľahnúť, ktorá by ho chápala. Ponúknime Kornelovi na výber zo pár dievčat. Nech si tú pravú zvolí sám. Asi máš pravdu. Napíšeme s priateľeným šľachticom, susedným kráľom, vyšleme poslov. A v listoch všetko to, čo si mi dnes o našom synovi povedal. O tých gumákoch? Ale nie, o jeho dobrých stránkach. Aký je výnimočný. Vynikajúco si to vymyslel. Nož, asi áno. Ale samozrejme, že áno. Si ten najlepší kráľ a otec na svete. Čakám ťa celé popoludnie, Iris. Mala som neodkladné povinnosti. Leo mi o tých povinnostiach, čo si naznačil. Starám sa o potoky a vodných tvorov. To je predsa naša úloha. Ty si nielen vodníčka, dcéra, ale najmä princezná a dedička jazerného trónu. Ako by som mohla zabudnúť. K povinnostiam vládkyne patrí aj prítomnosť na schôdzach. Ale život sa deje tam vonku. Ľudia sa už neboja a menia rieky, aj celú prírodu. Nemôžeme sa pred nimi naveky skrývať a veriť, že nás to ochráni. Musíme ísť za nimi a spoznať ich. A oni nás. Stačí. Už som o tvojich názoroch na ľudí počul priveľa. Aj o náklonnosti k jednému z nich. A čo je na tom zlé? Veď ty sám si niekoľkokrát hovoril, že si mám vybrať niekoho, kto je mi blízky. Kto vo mne rozochveje hlboký tón porozumenia. To, že som hovoril? Nechcel si ma práve preto zoznámiť so vznešenými synmi rodov? Uľahčila som ti prácu. Jedného som si našla aj bez tvojej pomoci. Hovoríš o princovi Kornelovi z pozemského paláca? Áno, presne o ňom. Mávaš nado mnou plutvami, ako by som bola stále malé dieťa, ktoré z toho vyrastie. Ale ja som už dospelá. A myslím to vážne. Počúvnem tvoju radu a vydám sa. Za princa Kornela. Človeka. Ty si prišla o rozum, dcéra. Trvám na tom, otec. Pošli do pozemského kráľovstva našich poslov. To už bol, hádam, posledný portrét Vida chtivej dievčiny. Buď láskavejší, synu. Poslovia ešte ani neodišli. Mama, ty by si vybrala budúcu ženu z obrazov. Sú milé, určite, aj niektoré láskavé a múdre. Ale ako to mám vedieť? Všetky vyzerajú rovnako. Slušne, vzorne. Ale aké sú naozaj? Radšej sa nevyhováraj a rovno povedz, že ťa to láka von. Prší už skoro týždeň. Sú prudké lejaky. Nechápem, čo ťa na tom teší. Všade bude bahno, šľapkanica a možno aj záplavy. Veď práve,
Chcem skontrolovať, či som správne odhadol miesta, kde sa voda rozlieva z koryta. Tak už choď, keď tak veľmi túžiš ísť. Ďakujem ti, otec. Zadrž. Neskončili sme. Zabudol si, že máme ohlásenú ešte jednu delegáciu? Mama, prosím. Si princ. Musíš si plniť svoje povinnosti. Od toho, koho si vyberieš a vezmeš, závisí osud celej krajiny. Možno práve ona bude tvoja vyvolená. Tí veru poriadne zmokli. Alebo nezmokli? Čo ak... Vitajte, vzácna delegácia Z Jazerného zámku. Z Jazerného zámku? To je kráľovstvo? Jazerné, vaša jasnosť. Kde leží to vaše jazerné kráľovstvo? V krajine tisícich jazier, vaša jasnosť. Ach tak. Jazerné kráľovstvo. Pozri sa na ich nohy. Sú bosé. A tie vlasy? Nie sú to vodníci? Povedzte, čo vás k nám privádza. Priniesli sme portrét princeznej Iris, jedinej céry vznešeného jazerného kráľa. Spolu s ponukou na sobáš pre vášho syna. Ukážte nám ju. Princ Cornel sa na ňu rád pozrie. Ale veď to je... Vy mi ukazujete vodníčku? Nuž, je to v skutku nezvyčajná nevesta, synu. Ale sám si povedal, že ťa nudia slušné dievčiny. Táto má dredy. Zelené, no, asi šaty. No a čo drží v rukách, to si netrúfam odhadnúť. To sú puškvorce, vaša jasnosť. Vodné rastliny. Majú silný koreňový systém, ktorý drží pohromade brehy, ale to asi nie je teraz dôležité. Nie. Ako ste sa opovážili? Čo za žart? Veď je to princ a dedič ríše. I hneď chodte preč. Ale drahá, nechceme predsa delegáciu uraziť. Sú to vodníci. A Cornelovi ponúkajú vodnícku princeznú. Je mi jedno, či sa urazia, alebo nie. Toto je naozaj vrchol. Odkážem svojmu kráľovi, že jeho veľkorysú ponuku odmietate. Je to ohava. Teraz už môžem ísť? Alebo zostanem a zoberiem si vodnícku princeznu? Ako si želáte, drahí rodičia? Len choď. A nezabudni si gumáky. Taká hanba. Neslýchaná opovážlivosť. Už sú preč a určite sa nevrátia. Ale aspoň sme zistili jednu dôležitú vec. Portréty nefungujú. Máš pravdu. Skúsme záhradnú slávnosť. Tam si princ môže svoju vyvolenú pozrieť naživo. A konečne si aj vybrať. No tak, hovor. Ako si dopadol? Čo povedal Cornel? Neviem sa dočkať. Bežala som celou cestou, keď som sa dozvedela, že si sa už vrátil. Nepoteším vás, princezná. Ako? Čo? Povedz, Iris, čo sa stalo, drahý priateľ. Keď v paláci zistili, že sme vodníci, vysmiali nás a vyhnali. Nie. To nie je možné. To nemôžu. Aj Cornel? Najmä on a jeho matka kráľovná. Keď uvidela váš portrét, rozúrila sa, že je to hanba. Prepáčte, veličenstvo. Nedokážem o tom viac hovoriť. Ani netreba. Myslím, že moja dcéra pochopila, čo sa stalo.
Ľudia sa na nás dívajú s opovrhnutím, ako na primitívnych tvorov. Hádam si nemyslela niečo iné. Ty si vedel, že to takto dopadne? Tušil som to. Ale potrebovala si to zažiť na vlastnej koži, aby si uvedomila, kto je ten tvoj vyvolený, ten princ Cornel. Naozaj som si myslela, že je iný. Myslela som si, že máme veľa spoločného. Je mi ľúto, Iris. Ak by si niečo potrebovala, som tu. Nie, chcem byť sama! Leo, čo tu robíš? Počul som, ako dopadli vodníci v pozemnom paláci. Bola som naozaj naivná. Takto ma ešte nikto neponížil. Nezaslúžiš si také správanie. Nemusíš ma ľutovať. Čo som si vlastne myslela? Mrzí ma to, Iris. Pozor! Niekoho ešte trafíš. Nech. Takto ma naozaj ešte nikto neponížil. Hádzanie kameňov nie je riešenie. Nie. Nie, to nie. Viem, čo urobím. Pomstím sa mu. Nie som bezmocná úbožiačka. Ešte uvidí, koho nahneval. Zmetiem celý jeho palác s takou prívalovou vlnou. Zadrž! Zadrž, to predsa nie si ty. Hovorí z teba hnev. Tak čo mám robiť? Musíš uznať, že z portrétu sa princ nemohol o tebe dozvedieť vôbec nič. Je to len hlúpy, starodávny spôsob, ako sa riešia svadby dcér a synov vládcov. Vôbec nechápem, prečo si to takto chcela. Cornel nemohol zistiť, že máš dobré, šľachetné srdce. Nebojácnú dušu. Leo, ty máš pravdu. Urobila som to celé zle. Ty si totiž skvelá. Úžasná. Vo vodnej ríši nenahraditeľná. A nemala by si... Nemala by som byť portrétom. A mala by som ukázať princovi, že proti starým spôsobom sa búrim. Neviem, či som to myslel takto. Ja už viem, čo urobím. Ostrieham si dredy, oblečiem ľudské šaty a pôjdem za ním. Do sveta ľudí. Princezná, ale to je nebezpečné. Neboj sa, ty pôjdeš so mnou. A uvidíš, že Cornela prinútim, aby sa do mňa zamiloval. Čo iné mi zostáva, princezná? Nečakal som, že hostia na záhradnú slávnosť prídu tak skoro. Ani ja. Ale snažme sa urobiť čo najlepší prvý dojem, keď už tu princ nie je. Môžeš byť rada, že ho naša prvá princezna nevidela v gumákoch. Psst, už vystupuje z koča. Vyzerá vznešene a... Je krásna. Hotová kráľovná. Je mi cťou predstaviť sa vám, vaše veličenstvá. Princezná Mirabela zo Severných ostrovov. Vitajte, princezná. Mali ste dobrú cestu? Vyrazila som skôr. Mohlo sa stať všeličo. Ale ďakujem za opýtanie. Všetko prebiehalo hladko. Určite ste celá dolámaná a netúžite po ničom inom, len sa natiahnuť a prezliecť. Ste veľmi pozorná, vaša výsosť. Je mojou povinnosťou venovať sa vám tak dlho, ako budete potrebovať. Ale vidím, že princ Cornel tu nie je. Mal neodkladné povinnosti. Ale rád sa s vami zvíta, len čo sa vráti. Aká škoda. Myslela som na neho celou cestou. Nasledujte ma, princezná. Môžete si vybrať komnatu. A pritom mi poviete, čo vládne móde na Severných ostrovoch. Všimla som si, že špičky vašich topánok majú ostré hrany. Ste veľmi pozorná, vaša jasnosť. Stačí kráľovná. Kráľovná. V tom prípade ma volajte Mirabela. Výborne, Mirabella.
Poviete mi, ako je to s tými špičkami? Tú módu priniesli maliari fresiek z Talianska. A toto, aké sú si podobné? Sluhovia konia a koč do stajne, kufre do komnaty. A rýchlo! Ako vyzerám, Leo? Obyčajne. V sukni a krpcoch by nikto nehádal, že si princezná z jazera. Neznie to veľmi lákavo, ale taký bol zámer. A čo šatka? To už je priveľa. Inak bude vidno, že mám krátke vlasy. Daj si radšej môj klobúk. Najradšej by som si dala aj tvoju plátenú košeľu. A hlavne nohavice. V týchto spodniciach sa nedá ani skákať, ani pracovať. Dievčatá by možno v ľudskom svete nemali skákať. A to máš odkiaľ? Čo majú robiť? Elegantne sedieť? Život u ľudí je asi náročnejší a iný, než si myslela. Hádam to nevzdám pre trochu nepohodlia. Pozor! Pozor, niekto ide! Leo, vráť sa naspäť do svojej podoby. Zabudol si, nemusíš sa skrývať. Si človek. Na toto si zvyknem ťažko. Ale nie je to tvoj princ? Kornel? Áno, to je on. Vidíš, ako sa nežne dotýka lúzok stromov, hlávok kvetov a ako opatrne našľapuje. A všetko okolo si zapisuje. Takýto prietok vody by dokázal zabezpečiť silu a energiu pre celú dolinu. Nepozerá sa pod nohy! Je príliš blízko rieky. Spadne! Strhol ho prúd! Rýchlo, už bežím! Som bližšie! Skáčem! Ťahá ho to dolu! Vyzleč si aspoň tie sukne, lebo stiahne aj teba. Na, chytaj! Mohol som ísť ja! Pomôž mi ho vytiahnuť. Ďakujem. Ty si po mňa skočila? Ja. Si odvážna. Rýchlo. Zachránila si mi život. Vy obaja. Pane, Keby nebolo vás, je po mne. Kto ste? som Ina. A toto je môj brat Leo. Brat. A ona je Ina. Sestra. Moja sestra. Som tak trochu iná. Ina, Leo, ako sa vám môžem odvďačiť? Žiadajte čokoľvek. Som princ Kornel. Dám vám, čo chcete. Peniaze, zlato, drahé kamene. To je lákavé, ale nie, nič z toho. Nechcete dukáty ani drahokamy? Nestretávam často takých skromných a odvážnych ľudí. Takých s iskrivým pohľadom. My naozaj by sme potrebovali robotu. Potulujeme sa bez práce, hladní. Iba to? V paláci sa práce nájde habadej. Poďme. Ešte niečo, princ. Toto patrí asi vám. Môj zápisník. Ďakujem. Ani nevieš, akú má pre mňa cenu. Kornel? Ako tu vyzeráš? Mama, neuveríš, čo sa stalo. A kto sú títo ľudia? Vyzeráte všetci traja ako vodníci. Len sme... Títo dvaja ma totižto zachránili. Keby nebolo ich, utopil by som sa. Ina za mnou skočila do riavy a z Leo ma vyťahli. Pre pána! Si v poriadku? V úplnom. Len môj zápisník nie je.
Ďakujem vám, Ina, Leo. No a čo si žiadate za záchranu princovho života? Našou jedinou túžbou je verne slúžiť vašim výsostiam. Vybrali ste si skvelý čas. Sluhovia potrebujú pomoc so záhradnou slávnosťou. A prišla už aj prvá princezná. Som Mirabela. K vašim službám, princ. Princezná Mirabela si ani neodýchla po dlhej ceste a hneď priložila ruku k dielu. To nestojí za reč, drahá kráľovná. Len som pomohla s výberom kvetinovej výzdoby. Veľmi ma teší princezná, ale musím sa rýchlo postarať o zápisky. To je bahno na hodvábe. Moje šaty. Choď sa rýchlo prezliec, Kornel. My sa spolu pozrieme, drahá. Čím by sa to dalo odstrániť? To nič nie je. Naozaj, nič také sa nestalo. Vážne. Tuším si, kráľovná nevestu už vybrala. To sa ešte uvidí. Kam sme mali položiť tie stolíky? Nikdy nepočúvaš, keď ti niečo prikazujú. Ak chceš dobre zahrať služobnú, nesmieš byť vzdorovitou princeznou. Veď dobre viem. Sem? Sem! Teraz obrus. Povláčila si ho po zemi. Je to len obyčajný obrús. Čo záleží na veciach, keď podstata je ukrytá celkom inde. Z teba nikdy nebude slúžka. A priznaj si, že hlavu máš inde. Aj uši, aj oči. Pozri sa tam. Za princom. Je to stratené. Skončil som. Idem za ním. Nejako sa vyhovor, že som preč. Je celkom nepoužiteľný. Roky výpočtov, pozorovaní. Môžem ho rovno zahodiť. Princ, počkajte! Ina? Ty si ma sledovala? Váš zápisník sa v rieke rozmočil. Čo v ňom bolo? Všetko o vode. A teraz je to preč. Povedzte mi o tom viac. Vode celkom rozumiem. Naozaj ťa to zaujíma? Skoro všetci si myslia, že som blázon, keď o nej toľko premýšľam. Prosím, hovorte. Voda má väčšiu silu, než si dokážeme predstaviť. Čo ak by sme ju vedeli donútiť, aby poháňala stroje? A čo ak by som dokázal jej ničivosť pribrzdiť? Postaviť múr, aby nezaplavovala úrodné polia a nezabíjala ľudí? To znie výnimočne. Lenže nič z toho nebude, lebo som prišiel o výskum. A ak vám ukážem miesto, kde by ste ten svoj múr vedeli postaviť? To by si naozaj urobila? Tu je to. Máš pravdu. Je to tu ideálne. Ako to, že som to nikdy neobjavil? Niektoré miesta zostávajú bežnému zraku ukryté. Napríklad? Väčšina ľudí si myslí, že z povrchu vedia vyčítať všetko. A pritom pod ním sa ukrýva celkom výnimočný svet. Plný netušených pokladov, čo zapaľujú iskru hlboko v duši. Netušil som, že aj niekto iný to cíti tak ako ja. Ak chcete, naučím vás všetko, čo viem. Chyťte sa mojej ruky a preskočte potok. Pôjdeme k rybníkom. Máš takú zvláštne chladnú ruku. Nepúšťajte sa. Chcel by som ju držať už navždy. A volaj ma Kornel. Aha. Poď teda, Kornel. Porozprávam ti o kaproch, aj o šťukách. Vedel si, že jeden zvláštny chrobáčik dokáže chodiť po hladine? Je to korčuliarka. Si samé prekvapenie. A naozaj si iná. Veď som iná, pani. K tvojim službám.
Tvoje vedomosti celkom iste nahradia môj stratený zápisník. A nie len to. Čo to robíš, princ? Mal som chuť to spraviť hneď, ako som ťa prvýkrát videl v tej rieke. Ja vlastne aj o čosi skôr. Princ, konečne. Som tu už celé dni a vy si ma nevšímate. Vždy, keď vás vidím, ste s tou. S inou. Veľmi mi pomáha princezná. Ale je to len slúžka. Palác je plný urodzených dám. Bola by som nesmierne poctená, keby ste si našli čas na prechádzku so mnou. Áno? V akej veci? Rada by som s vami prebrala neodkladné záležitosti. Výber šiat alebo zladenie kvetov s obrusmi? Ďakujem, ale ak dovolíte, princezna Mirabela, mám naozajstné starosti. Starosti? O blahu svojich poddaných. Ale ja som len chcela... Čo je vám, drahá? Prečo plačete? Princ, on... Ublížil vám môj syn? Nikto sa so mnou ešte takto nerozprával. Ako by som pre neho nebola dosť dobrá. Ten darebák. Keď mi príde do cesty, tak ho... Nie, on má šľachetné srdce a dobré úmysly. Ale slušné spôsoby mu nič nehovoria. Je múdry a stará sa o druhých. To veľa znamená. Jaj, keby ste vedeli, Mirabela, čo sa s ním natrápim. Verím vám, kráľovná. Ani 100 princezien a šľachtičných ho neodradí od jeho čudáctva. Máte s ním kríž. Dúfam, že sa čoskoro dostane do rúk šikovnej a schopnej ženy. Inak je načisto stratený. Viete, čo si vzal najnovšie do hlavy? Hovorte. Chce postaviť akúsi priehradu, spútať vodu, vyrábať energiu. No videl kedy svet také bláznovstvo? To je ale interesantné. Naozaj vás to zaujíma, drahá? Ak je to pre princa dôležité, je to cesta, ako ho spoznať. Pravda, pravda. To mi nenapadlo. Kde by som len začala? Zase si bola s princom, Iris. Tu som iná. Zabudol si? To ty si zabudla na všetko. Na svoj pôvod, jazerné kráľovstvo, vodný svet. Blázniš? Veď práve toto mi pomáha dostať sa ku Cornelovi. To, čo mu vravíš, nás zničí. Nebuď smiešný. Princ chce postaviť priehradu a zachrániť ľudské životy. A energiu z vody využiť na pohon strojov. Mimochodom, odkiaľ vieš, čo hovorím princovi? Ty ma špehuješ? Dávam na teba pozor, princezná. A dôrazne ťa prosím, ako tvoj priateľ, radca, poddaný, i hneď s tým prestaň. Viem, že princa nemáš rád, ale priveľa si dovoľuješ. Pobláznenie ťa tak zaslepilo, že nevidíš a nepočuješ, čo ten človek plánuje. Si jazerná princezná, vodníčka, spamätaj sa konečne. To ty zabúdaš, kto som, Leo. Prikazujem ti, aby si i hneď zmlkol. Čo to bolo? Neviem. Myši? A teraz už choď. Ničomu nerozumieš. Nepohnem sa od teba, Iris. Iris, prosím, počúvaj ma. Už si povedal všetko. A teraz musíme začať nosiť uvítacie nápoje na slávnosť. Takže slúžka iná je vodnícka princezná Iris. Chudák princ.
Princ, vy vôbec netancujete. Mám hlavu celkom inde, princezná Mirabela. Pri vašej priehrade? Vy o tom viete? Podľa mňa je to skvelý nápad. Spútanie energie vody, zabránenie záplavám. Geniálne. Nevedel som, že sa zaujímate aj o niečo iné ako šaty a tance. Neviete o mne toľko vecí. Keby ste sa o mňa zaujímali, vedeli by ste, že pekná tvár nie je všetko. Podľa mňa by sa váš nápad dal predať do celého sveta. Dalo by sa na ňom zarobiť. Je ťažké rozmýšľať vo veľkom, keď som ešte nepostavila ani múr. Písala som svojmu otcovi. Ak by ste chceli, rád vám poskytne financie. To naozaj? Princezná Mirabela. Ani som netušil, že niečo také pre mňa urobíte. Pre vás všetko, princ. Iná, kde si? K vašim službám, pane. Mirabela mi práve ponúkla peniaze od jej otca. Na priehradu. S tvojimi vedomosťami o vode, jej bohatstvom a s účencom, ktorý mi prezradí, ako sa energia z vody uchováva. To už viac nebude len sen. A nemusíme ostať len v našej krajine. To je skvelé, počuješ? Práve o tejto vašej slúžke vám chcem niečo povedať. Už dávno. To nie je pre mňa len taká slúžka. Je to moja spoločníčka. Moja spriaznená duša. Ale je tu niečo dôležité, čo by ste o nej mali vedieť. Nie je dôležitejšie ako moje city k nej. Ona je vodnícka princezná Iris. Drahá, povedali ste, že naša slúžka je vodníčka? Chcela som len princa varovať. Vodníčka na našom dvore? Je to pravda? Stráže, i hneď sem. Poď, Iris, musíme zmiznúť. Len zostaň, Iris. Je mi celkom jedno, či si vodníčka. Viem, kto naozaj si. Múdra a nebojácna žena. Moja vyvolená. Doneste mi vonné soli. Idú na mňa bdloby. Stalo sa, čo sme si prijali, drahá. Vybral si. Ale vodníčke z jazera predsa nemôžete veriť. Klamala vám. Ani ju nepoznáte. Moje srdce sa v nej nemýli. S peniazmi od môjho otca vaša priehrada nebude iba sen. Spolu môžeme skrotiť vodu, zbaviť sa strachu pred povodňami, dať ľuďom moc. Aha, tak o toto ti naozaj išlo. Ja som bola naozaj hlúpa. Blížia sa stráže. Poď, princezná, poďme rýchlo preč. Nie, nepočúvajú. Tak to nie je. A ako inak by to bolo? Mirabela to celé krásne zhrnula. Princezna netuší, o čom hovorí. Chce ma len zaujať. Je tak? Konečne ste si ma všimli, princ. Zdá sa, že prineskoro. Mrzí ma to. Iris, počkaj! S Bohom. Drahá Mirabela, počkajte. On sa určite umúdri. Nemám tu už čo robiť. Jeho srdce bije pre inú. Buďte šťastný, Kornel. Chystajte koč! Nenechaj ju odísť, počuješ? Lepšiu nevestu nenájdeš. Princezná! S Bohom! A ty kam bežíš, Kornel? Musím nájsť Iris, otec! Vedel som, že budeš tu. Choď preč, princ. Myslel som vážne, čo som povedal na slávnosti. Je mi jedno, že si vodníčka. Naučila si ma dívať sa na svet novými očami. Naučila si ma milovať. Chcem, aby si sa stala mojou ženou. A ja som myslela vážne, čo som povedala. Bola som hlúpa, keď som nevidela, čo chceš urobiť. Ale veď ty sama si ma to učila. Ja som nevedela, akú škodu narobíš. Že tvoje ohromné plány prevalcuje chamtivosť a moc. To neboli moje slova, ale Mirabeline. Vypustil si do sveta myšlienku. Niekto sa jej chytí a spraví to, na čo ty nemáš odvahu. Oklamal si ma. To ty si mi klamala. Vydávala si sa za človeka. Zmenila si meno. Lebo vo vodníckej podobe by si sa mi vysmial. A ja som sa do teba zaľúbila. A ja. Ver mi.
A ak nechceš, aby som priehradu postavil, neurobím to. Zničím o nej každý záznam. Príliš neskoro. Nemôžeme sa zhodnúť. Medzi nami dvoma je obrovská priepasť. A niekedy len láska nestačí. Čo to nevidíš? Naučím sa všetko, čo len chceš. Chcem? Tak mi povedz, kde by sme žili. Vo vode dýchať nemôžeš. Na mojom zámku teda. Myslíš, že by ma tvoji rodičia prijali? Tvoja mama pri slove vodníčka omdlieva. Volala na mňa stráže. A tvoji poddaní, čo by mi spravili? A čo tvoji? Neviem, či by neurobili to isté. Si príliš iný. Je to strašné. Kamkoľvek by sme šli, jeden z nás by bol nešťastný, lebo by stratil kus seba. Po dvojici by sme nikdy nenašli pokoj. A ja by som ťa v mojom svete nevedel ochrániť pred ľudskou zlobou. Moja milá. Nepochopili by tvoju krehkú krásu. Vyčnievala by si. Ach, Cornel. Máš pravdu, že utekáš, Iris. Vráť sa do jazera. Tam budeš v bezpečí. Ale nebudeme spolu. Svet ľudí na teba, na vás, ešte nie je pripravený. Cornel. Nemôžem uveriť, že sa lúčime. Budem teda zasa len jazerná princezná. Takto som si svoje pýtačky nepredstavoval. Milovaná Iris. Ideme už, Iris. Odhalili ťa a vieš, že pre vodníkov to vo svete ľudí nie je bezpečné. Cornel, ostaň verný svojim snom. Nikdy na teba nezabudnem. To boli poslední hostia. A kde je tvoja vyvolená, Cornel? Tvoja vodníčka. Dala mi košom. Čože? To nie je možné. Ale nerozišli sme sa v zlom. Pochopili sme, že vy by ste ju nikdy neprijali. Ja by som nemohol ísť do jej sveta a ona by tu trpela. Možno by som si ju časom obľúbila. Na to je už neskoro. Kam sa zberáš? Nemôžem tu ostať. Každý kút mi ju pripomína. Pôjdem si radšej pozrieť svet, ktorému mám raz vládnuť. Nečakal som, synak, že raz opustíš knihy a zachováš sa tak dospelo. Som na teba hrdý. Ja ani neviem, čo na to povedať. Ale ak to tak cítiš, nebudem ti viac stáť v ceste. Možno si v tom svete nájdeš aj ženu, ktorú budeš milovať. A ktorá bude milovať teba? To už je ale celkom iný príbeh. Počul som, Iris, že sa ti tvoja misia podarila. Princ Cornel sa do teba zaľúbil a chcel si ťa vziať za ženu. Aj to si určite počul, ako to s nami dopadlo. Muselo to byť pre teba ťažké. Možno sa časom svety ľudí a vodných tvorov prepletú, ale zatiaľ nie je vhodná doba. Snažila si sa. Vyskúšala si svoje ideály na vlastnej koži. A zlyhala. Zlomila si srdce. Aj to patrí k skutočnému vládnutiu. Chybami sa vládca učí. To myslíš naozaj? Žila si vo svete ľudí. Milovala človeka. Vrátila si sa silnejšia a múdrejšia. Si pripravená ujať sa svojej jazernej krajiny. Viem, že patrím do jazera, ale
Na vládnutie sa necítim. Možno nie. Ale s dobrým spoločníkom po svojom boku... Nikoho nemám, otec. Si istá? Dobre si sa pozrela? Ja by som o jednom vedel. Leo? Ty myslíš jeho? To, čo máte vy dvaja, je skutočné priateľstvo, porozumenie, partnerstvo. Vždy tu bol pre mňa. Stál pri mne, radil mi. Nebal sa povedať pravdu. Presne tak, dcéra. Leo, poď sem. Vaša výsosť. Som nesmierne rád, že svoje blatové žezlo môžem odovzdať do rúk svojej céry Iris. A jej prvého radcu Lea. Ako si prajete, kráľovná moja. Ty ani nie si prekvapený, Leo? Vždy som vedel, že patríme k sebe, drahá Iris. A budem čakať na chvíľu, kedy sa stanem viac než len tvojim radcom. Cením si tvoju ponuku, priateľ môj. Kým sa však moje zranené srdce zahojí, môže prejsť dlhá doba. Ale ja budem stále